Ja toto nevidím ani bez toho ruksaku. Ja sa toho bojím. Ale netešíš sa, že niečo nové vyskúšaš? Ne. No a co? Že každý to musí jednou zkusit. A ne, však to mohl zkusit v pohodě. Áno, pôjdem. Mohl to zkusit, že to je to? Počkaj, musím nahrať. No. A tu jak si nahral? No, nahrávka má čas. Tuto som došiel. No, poď. To druhou však ja neviem. Je to ešte. Au. Môžem povedať, že toto je asi jeden z pozrite, asi z najťažších vecí, čo som kedy robil. To brutálne a klobúk dole pred každým jedným, čo toto dokáže spraviť. Lebo dostal som do rúk tieto dve palice, áno? Mám sa posúvať, mám mysleť na to, že mám držať stabilitu a mám mysleť na to, že kde je puga a jak mám nahrať. To sa ešte dávajú bitky starí, normálne, strhajú sa helmy, normálne to chytíš, chytíš ju takto a strhneš mu ju, aj. Volám sa Marian Ligda, som reprezentant Slovenska v sledge hokeji a dnes trénujem v Zlíne, pretože hrávam aj za Zlín Českú sledge hokejovú ligu.